Ama Ciao. okay. Are you drunk, Sofo? Are you drunk? You give cupcakes. Give cowboy kiss. Why? Because you like it. Cute. Yes. Jesus. Chavari. Sofo is a gay liker. She likes watching gays. Essa nem ninguém descurva nem bastardo. The couple likes to watch Yeah, Capo likes to watch black boys, exactly. Una marata gay oggi, eh? Ma no, non penso. Sì, che cos'è? Cos'era Hey, Yeah, Capo is shy guy. he looks shy. Really? Ask him. Yeah, I know him, I don't need to ask him. Capo Ciao? is shy. Yeah, Capo is I shy like told me. you, kiss him. I drank. I drank something. Why the fuck would I kiss Capo? Cute. It's cute. Oh, fuck. Ona trzí na chlapoch. Kapeč. Are you masturbating watching gay videos? Sofo? Are you masturbating and watching gay videos? Is this your question or Capo's question? It's my question. Really? Yeah. A Capo gave me that idea, but it's my question. Oh, No, fuck. I don't do that. So you masturbate on what? Fuck you. On me? Nice. Ale vieš, ako to je, ona má rada gejov, čiže ona, keby my dva drtíme, ona by sa na to kúkala a drtila s nami, ty kokos, to je bieda. To je masívna bieda. Ideme na to, Sofu. Povedz tomu Heizlovi, nech mi nepinguje. Môj banán. Nepingu. Táto je anime naložil Bobany. Čak ti hovorím. Aj hrávam tiež. Sofo. So, you're masturbating on me? Dúfam, že nie na mne, lebo vypnem to video. Ti hovorím, že to vypínam. Capo is saying you are masturbating on him. Problem. Probably. I told you, kiss him. I'm not kissing him, you kiss him. You kiss him. Why? He's cute. Jesus Christ. It's not cute. It's weird. He's cute. It's No. weird. Holy fuck. Just to Okay, talk it's to weird, but Capo is cute, so kiss him. Shit. Já jsem se to dožil této věde. You are cute and I'm not kissing you either. So what's the point? Yes, Fuck so you. I. Sofa is cute. Huge Cute sofa. couple. Sofa, can I kiss your belly? To je brucho, že? You can't. Why? Because, as I told you, there is something nasty behind it. No, there's no nasty, it's just cute. Cute Yeah. belly. It's cute. No, I don't believe you. There is something nasty behind it. Like what? I don't know. I am the one who's supposed to ask. Ja viem, čo by chcela, koho brucho, aby si kysol. No, nebudem to hovoriť. A kvôli tomuto nechodí v nami. Je to úplne zbytočné. Džungle to nekounter gangne, skajem ako piča.
Teraz tam skrapa kvôli, presne kvôli tomuto, čo nemá absolútne žiadny zmysel ukazovať aj na chvíľu na dojebanom ide. A ja som tam išiel, ale za tebu. Na chvíľu, som veľký tým, že som vôbec išiel na ten lidar nejaký minimum. Veľký tým, že som instantne potrestaný, instantne. Proste mňa budú gankovať, pokiaľ ja budem sám v líni, podľa mňa je to ghost, podľa mňa je to tým, že nám to... Stopec! Ale ja som išiel netačne buď. 100% ty koko ty ma ganku, lebo nemám flash. 100%, není singedom. Není singedom. Oni ganku čokoľvek, čo nemá flash. V živote sa už neukážem v líni. Tam jednu vlnu. V živote sa neukážem sám. Samozrejme, že Džumlán je non-stop chodí ten kokot. To není jedna versus jedna. Čumlán tam dojde ma jebať do hlavy. Mám go. Ja som tam instantne bežal. A to je pointa. Pointa je, že na to je to tam zase. Dobre, ale si hovorím, že tam nevyšiel, ja som tam. Potlač to. Nič nerobíme s tými dvoma. Neviem, kde je Hekai, nevidíme Eni. Musíš pozerať, musíš si uvedomiť. Nevidíme Hekai, nevidíme Eni. Nevadí, to sa platí, keď dáme kill. Ale neoplatí sa to. Hodí klient. Odplat. Hekai. Sofo, one small belly kiss. Come on, one innocent belly kiss. So you want kisses, so we don't. You want kisses, so we don't want kisses. Fuck you. I ask you. Okay, then I want the lips kiss. On my way. Sure. Give me lips kiss. Čo hovorí? Ja nerozumiem ti to. Dúfam, že netrčí. Drčí? Pinky song. Čo? Pinky song. She wants pinky shoes. Pinky shoes? Pinky shoes. Pinky shoes. Zasekaj sledi okolo midu tej jasa. Chcú ma dajvnúť klapiny. Kokoti, smyslel si tam kresa? Smyslel, že ma tam nachytajú na hruškách? Po dole, poď sem na fagy, tučný kolak. Poď sem, tu sú fragy, pičus. Poď sem na fagy, ty skurvenec. Kokos. Skoro zabil. Má šesku, má ultimu. Čo, ja mám iba štvorku do piče. A ja? Som chudý ako piče. A ja? Jak si, že je taký tučný? Prosto dal minion, dal frag na mňu. Má 2 kily. Nafidoval ako kokot. Počkej, má 2 kily, koho zabol ten kokot? Teba aj mňa. Teba aj mňa. V živote nejdem na mňu, to bola veľká chyba. Čekaj, ale... Lips kiss is weird, you know? It's not that romantic. Ale ja to robím, keď som napitý, povedz jej to, že ja to robím, keď som napitý. The capo is doing lips kisses. Yeah, that's true. Kiss capo. Ako neviem, tí ľudia to musí jebať. Oni normálne, o normálne vlastne, on si to narazí na ten mid. Tady nemá manu, nemá nič a ty ju nejdeš zabiť. Nemám flash a ona má medveďa vedľa seba, zabili by ma. Nevidím, kde je Hekarim. Ja neviem, teda koľko na kill piču sebe ide iba na ten mid. Ja potrebujem ultinu na ňoho, lebo to je nebezpečný kokot. On ma vymaže hneď. Teraz sa rozdielili kokoti a každý skapí na niekde inde, lebo sú dojebani, lebo si nevedia uvedom, že sa rozdiel, lebo sú teda tak sprostí. Ale tak dojebani, sprostí. Čo mi ukazuješ kokotne? Nezaujíma ma to. Si dojebaný feeder, ktorý sa tam vytiehol sám. Úplne prvých veží a kurva. Tito je pinky shoes. Pinky shoes.
Čiže urobíš niečo? Urobíš niečo? No. No, nedá sa. Demolizačná línia, oh, koľko to. Si to všetko pochytal, ty kokozek dážďovky. Nie, to je moje. Yes. Mám útinu, môžeme sa pozrieť na tú Annie, keď chceš. Môžeme sa pozrieť na Annie, naspäť. Nebudeme sa pozrieť na Annie, je to zbytočné. Ja sme dosť strašne nafidovaní. Ja sme nájdení. Ja som nájdený. Koko ti budem tam ide skápať, on je jednotý. Ty jednotý človek, na čo sa jebe na ten mid? Na čo sa tam jebe feedovať non-stop toho midlanera? Koko nemusel mu sa použiť teleport. Na čo sa jebe na ten dojebaný mid feedovať? Nemá na to, nech tam nechodí. Tam nech dominuje spodnú líniu. Pože tí ľudia sú tak jebnutí. Mŕtve mozgy do piče. Yeah, it's hard, so it's hard. But I like belly kisses. But you don't like my kisses, you fucker. So for his fucker? Yeah. Wow. Let's play my niche. Uh-huh. And I'm back. Zase si jebeš na ten mít, co jebeš? Zase tam ideš skapať? Bože, ty si úplne dojebaný chorý jedinec, ty koko. Ty si úplne dojebaný chorý jedinec, brand. Úplný kokotník. On ťa zabije, ty koko. Úplne vyjebaný kokotíci. Úplne vyjebaný kokotíci. Úplne dojebaný kokotíci. Kokot. Yes, so they are cockroaches. You fucking idiot, you useless degeneration. Degeneration nation. Exactly my words. Generation nation. You fucking idiot. Pathetic fucker. Scum. Pomôže mi niekto s týmto hajzlom tu? Zabij ho! No pekne. Chod sa jebať zase zeny, zase ja ťa upíči, budem to nemať, že sa na teba pozrieť. To ja len idem si dole na frak, ty si úplne dole do mňa. Dole mám frak. Slovni ho, urob niečo. Urob niečo. Pink issues. So false legs, leg massage. You don't like my massages, so far, like, really. You don't love me. I don't trust you. Yeah, that's it. Chill. Jebnutí ľudia, oni nezaujímajú ma, proste oni budú skapy, na to sa nedá obísť, Pinky shoes, to sú pinky. Ľudia si nevedia uvedomiť, že konec akcie, že sa deňa ospäť, že sa rehabilituje. Ne, tie kurvy tam musia ostať skapať, Jevarino. Jevarino jebo. Jebo z lesa, ty čo robíš na tom ide? Ani nemám medveda, nemám ultimu. Jebo z lesa, Brent. Nevedete o mňa nič. Nemôžem tam ísť. Však máme Shena. A musíme tam ísť do piče, keď nie teraz. Shen dával na mňa ultinu a ty čakáš vzadu, ja to nechápem. Nemal som žiadny život, absolútne. Jeden auto a tak sú mŕtvi. Ale mláčku tam hoď aspoň. Odchádzam náspäť. Si tam mohol hodiť mláčku? Odchádzam náspäť. Midliner nám, koľko nám tlačí celý mid, odchádzam náspäť. Real zabiť, tam je frak, položil tam real. To sú klasické tlákery, ale tlačím tu. Ty kotko, zvaný napidovaný jak piča, ja to jebe. Ty si napidovaný, ty si schátraný, to je tvoj problém, si schátraný.
Si koľko si tam narazíš, že kto je baný medzi milión miliónov, hej, nafidovaný, ty si schátraný. Má 5 fragov, nej nafidovaný. Si schátraný, jak si to spravil, pozri si replay, pičus. Ušatý. Aj na tie dve kurvičky dole, dve kurvičky, vojsa. Ako to nechápem, máte easy kill na mide. A tam dole sa jebete s ničím. Ja nechápem týchto ľudí, ako... Mám sa čudo, že prejavú zápasy, keď to robia. Ignorujú easy killy a jebú sa do zadku dole. Počúvaj ma, ale mne raz jedna baba povedala, že má rada ušatých. Však ja mám rada ušatých. No tak. Že ušatí sú masci, hovorila. Bože, vy ste kokoti. Bože, vy ste tak tupí kokoti. Brent, ty si tak sprostý. Ty si tak dojebaný, ide zozadu Annie, ide na vás, vy kokoti. Bože, vy ste tak dojebaný. A čo tá Annie spraví? Je mŕtva. Správ niečo. Play together. We are playing together with Kapu. Kapu the ear guy. Ear guy. Povedz aj to, že kopem do prasačieho bachora. Yeah. So, Sofu, you like my massages? But I don't want to try them. Great. Fucking great. Mm-hmm. Fucking great. A máš to. Keby si bol ear guy, tak by ti to dovolilo, ty piču skurvený. Kde bude najviac fragov? Pôjdu na atraka, tam budú fragy. Musí byť asi ear guy. Ani, jak si to narazil, ten pičus. Skurvený kokot zadrbaný, zašťaný. Už si to razil odzadu. Nám ide, my nám zničí väžu, to je, ako neviem, ako títo ľudia sa zobudia. Zobudia sa, čo tam dole stále chodia? Čo tam dole chodia, ja to nechápem. Nám ide nám zničí zadarmo väžu, lebo títo kurvy sa nevedia pohnúť zo svojej línie. Není som mŕtvý do piče, máme Shena, ty čo robíš? Však ty nesleduješ ešte Shenotiny? Koľko ja s tým Shenovi mám veriť, jebovi? Ďaká som skapa, na kiu piču! Som tam išiel do piče. Ale ty keby mal si tam... Mal som odtiaľ ísť preč do piče kokocké, že ja ťa počúvam tvoje skurvené nápady. Ale ty keby si tam... Ja nemôžem veriť Shenovi! Títo kokoti dole sa nevedia pohnúť zo svojej dojebanej línie do piče. Tak ale to sme prehrali potom už, to na čo to hráme? Samozrejme, že sme prehrali, lebo kokoti dole spia dole. Nevedia vidieť, nevedia dať killy nám ide jebnutí hajzli. Dole sa jebú do zadku vzájomní hajzlíci. Samozrejme, že sme prehrali, keď sa hajzlíci jebú do zadku dole ako dojebaní. Primitívne odrovnaní kokoti, majú tu milión easy killov do piče. Ľahký vyhraný zápas. Bastardici sa jebú do zadku dole, v línii nikoho do piče. Sme piči úplne. Samozrejme, že sme. Či to sú kokoti tam dole, tí ľudia. Úplne dojebány bastardi. Tak chodte do piče, dajte sa, že vy si úplne kokoti tam dole. Brand chodil nami tweedovať. Kokot. Dole sa jebú, stoja tam tí kokos privežičky, majú easy killy na mide tí kokos a tam dole si spinka a tam... Bože, tí ľudia sú tak sprostí. Pathetic. Tí ľudia to tak nemajú v sebe. Že si znova ide na topik. Ako necháme týchto ľudí? Ako všem ty pozeráš, čo sa deje? Ty si uvedomuješ, že prehráva žena padá základňa? Ty dojebány analfabet. Dokedy chceš spinkať na tom topiku, ty kokos? Na väčšine veky? Holy shit, man. To sú tí hráči, ako vyjebanec. To sú tí hráči, ktorí si povedia, že ustražil som to, a prehral som, lebo mám kokotov. Áno, presne, to sú presne oni. To sú presne oni, nič nerobia v celom zápase, doslova nič. Povedia si, ja som dobre, nepadla väža, nefidoval som, dal som killy, mal som zlý tým. Ty kokot jebnutý. Si sa nepohol zo svojej línie celý zápas, easy killy si ignoroval. Si bol af vo svojej kokotskej línii. Pomeď tam hore ich zabiť. I'm done.
Potrem El Pacio, El Pacionino, El Pacionino, El Pacionino. Then that's pretty good. Bastardi. El Pacionino. So far I'm really Bastardi. Sad. You don't want my massages. You don't want to kiss cute couple. A hen čo robí tento kokot? Ako vysvetlím jednu vec. Čo tam robí ten bret? Čo je toto za postavenie? Čo je toto za systém? Čo je toto za systém kokota? Čo je toto za systém? Hej našena, hej našena, hej našena, aký upiču na tom tope sám a nechá sa jebnúť jednou dojebanou Annie, ktorá má o level menej ako on. Čo tam robila tá kurva? Bože, ja som úplne šokovaný z týchto kuriev. Šokantné, šokantné, čo sa tu deje v týchto zápasoch, šokantné. Tu mi dajte miliónov na mide, Annie tu nie, Timo tu nie, zadarmo bačta, ale je tu Pichus. Pichus sa nafetoval. Kýšus. Zabij ho ty to! Ty si koko dojebaný, prečo ho nejdeš zabiť? Ty jebo schátraný do piče. A však som ho zabil, čo robíš? Do sračky. Tak som dal na kýli do piče. Dojebaný. Vyjebaný hajzli do piče. Zabijte toho hackerina, vy kokoti sprostý. Kokot. Čo robí ten brand do piče? Kam si to razí? Do you scold him? Bože, to je kokot ten brand. Bože, vy ste kokot. Do you scold him? Dojebaní všetci. Jak môžete byť takto mentálne odrovnaný, hajzli, ja to nechápem. On tam bojoval sám. Jak môžete byť, ale ty nereaguješ, ty si dal minionov, ľudí, že 100%, keď si nešiel po Lux? Nie, nedával som tak minion. Čo si robil? Čo som robil? Ja neviem, čo si robil, keď som išiel na Ezekiel a ide na Lux, ty si tam bol tiež a zničil, že tam nebol. Nie, ja som bol hentok, v základne sa nakupoval. Čo tam nebol na mide? Kokoc, čo tam bol? Čo tam bol? Mentálne odrovno na bytosť, to je dáme. Si myslíš, aký je dobrý, by to niečo sprosta piča. Ten preč tam bol s tebou. Nieký kokot tam bol a odišiel preč. Monkeys. Vyparil sa ako kokot. Vyparil sa ako kokot. Ale Brent sa vyťaľ na stede, hekaj ma prejde z ulti od kokota. To je... No, my tam ísť. Oni sú dojebalní ľudia. Go into sleep. Sofo, don't sleep. You don't like my back massages. No. You don't like my massages. Hen ako sa jebú tí ľudia, mi to úplne jebe. Proste týmto ľuďom to jebe. Čo tam robí? Ako reálne, čo robí na tom mieste? Don't call him. Ako čo robí na tom mieste? Ja to nechápem. Ako čo robí na tom mieste? Čo robí ten virus v tej pozícii v džungli? Čo hľadá v tej džungli? Ja to nechápem. Čo chodí na tej džungli sa jebať? Prečo neostanú v líniách? Tento kam sa zíde? Ja to nechápem. Dva miliona do džungli. Hejkaj, on tam ide prejsť ako piču. Ja som tam není. Keď to sa nedá, títo ľudia sú dojebaní. Oni sú dojebaní, proste, sú dojebaní ľudia. Nebojujú. To sú dojebaní ľudia, proste, oni chodia do džungle sa jebkať do zadku. Oni chodia do džungle sa jebkať do zadku, proste. Kam ideš zas? Ty kam ideš, prosím ťa? Ty na kýho piču tam ideš, veď tam nič nie je. Ja nechápem týto ľudia. Ako ja nechápem ty, zájte sa chodiť do piče. Nebaví ma to s nami, však hej, ty sa zakáš prejsť hekaj mu, pripravil sa na to, čo je ten kokot? Pomeň na to dojebaného hekaj ma do piče. Čo ti nechytíš? Strašne ma jebe do piče, musí skapať. Ale on to robí na schvál, to je nejaký kokot z vysokej ligy. Čiže mi je to jasné, že to je kokot, ale práve to musí skapať, lebo má vysoké ego. Raz skape, vyhrali sme zápas. Nemôžeme, musím to nechať. Musím to nechať, ale koľko to šiel na to, ja mu neverím. Nechaj im to. Nechaj im to, ja to nejdem bojovať. Nemajú na to títo ľudia, nemajú na to, ja to nejdem bojovať. Nech to nechajú. To nemá zmysel vôbec. To sú dojebané kurvy, hej, rozdielujú sa, koľko ide znova prejde do sreda takto. To sa nejde, jeden koľko nám ide sa vy, on je jebnutý, to sú jebnutí ľudia. To sú dojebaní sprosti, koľko ti. To sa nedá, čo títo ľudia robia. Oni sa nevedia dať dokopy, oni sa v živote dokopy nedajú. V živote.
V živote! V živote! Tu je Timo vzadu tiež. Nehekaj im. Učíkla. Champ English Byron, aký kokot. Také neprofesionál stýl ani Byron, úplne nic. Jedna ultima, jeden smart, si piči. Dáme, našiel sa bossy. Kokot vysoký nejgol. Te v piči. To je tak v piči, už si nebojím, že neskôr, že nechaj ísť do piče. To je tak v piči, jen ten kokot skurvený. Načo si tam, že? Načo ste tam? Načo ste tam, vy mentále dojebané kokotské kurvy? Vy kokoti, daj, ja ne, bájom, nemôžeme dať bájom luk so stílne. Nemôžeme, iba sa vracujeme do hry. Ja idem, iba sa vracujeme do hry, to nemôžeme dať to bájom. Nebudám si mi, daj minion v džungli. Ak tam bude simion, nebudú dávať a pojedu do piče celé. Kto nemá zmysel, oni to nechápu, oni nechápu, že Lux to stealne, proste kde máš formu. Stealne Lux sme v piči, to nestojí za to. A ďalšie vec ešte ani smite nemáš nakoniec. Ďalšie vec. To už vôbec nie, aj zo smite by som to nehobil. Bez smite už dupujem. To je dojebaný ten brand, aj mu to jebe. Proste načo to spravil, prečo sa skapal zadarmo niekde v piči? Kde skapal ten kokot? Kde skapal ten kokot primitívny? Toto je tak jednotrý, kokotinu kde sa. Koľko mám? 3, 4, 12, to jenom zahodl drobné. Oni mali tiež kokotov, tak svinia, jedný problém hekaj v podstate, jedný problém hekaj. 3, 4, 4 sú totálne analfabeti. Oni majú 4 kokotov, jedný problém hekaj. Tajný úplne mŕtvy polsku. No až bohužiaľ mu čen ako vidí. Ale Henako je to jený mŕtva mozgu. To je mŕtvý človek, to sú mŕtvi ľudia. Oni potlačí línie a nevedia čo robiť. Oni sa odmietajú to dokopy, to je klasický syndrom kokotov. Ale hej, čo by brand? Ako je, ja toto nechápem, ako... Champing Wish Barona. Nechápam, že všetko potečie o mne. Kde mám Hekarima? Už ide sem. Ako toto? S tým, že kokot mi niečo spraviť s týmto hajzlom? Čo robí Varus? Jemu to úplne jebe tomu Varusovi. Si úplne kokoti, ty kokoti. Všetko počuť na jedného Hekarima. A čo som mal robiť? Však si hovoril, že je to jediný problém, ty kokot. Áno, ale nie takýmto štýlom. Nie takýmto štýlom baitovať na dosračiek, vy tupé kokoty. Chodte do piče odtia! Chodte do piče, vy tupé kokoty. Nie takýmto štýlom do piče. Nie takýmto štýlom kokotov, vy ste dojebaní kokoti, všetci rád hľadom do piče. Na chvíľu som tam išiel. Jebnutý hajzli do piče. Skapínam kvôli kokotom. Dojebaným hajzlom. Mentálne odrovnaným jedincom. A zničili si inými, to gratulujem vám. Teraz už tam ideme zabiť. Toto sú takí kokoty. Ten Varus je taký kokot. Ten Varus je tak mentálne dojebaný kokot. Choďte k tomu drakovi, choď tam! Majú dvoch mŕtvych. Majú dvoch mŕtvych, choď tomu dojebanému drakovi! Majú dvoch mŕtvych! Idem. Hekaj nemá ultimu podľa mňa. A keď, už možno má cooldown náspäť, možno ho má. Začni toho draka, začni ho. Začni toho draka! Dávaj ho! No nemá smite. To je jedno! Zabijete ho toho kokota! Bože, vy ste kokoti ampácku! Odchádzam.
kokotian backy. Rád radom kokotian backy. No inak to nemajú, aby ho zabili. Brandom do piče. Na čele s dohebaným kokotím, primitívne zaostalým jebnutým brandom. Áno, toto je ich štýl. Toto je ich štýl. Jak kokoci to raziť. Pojeli sme zápas. Jebnutý kokot. Jebnutý kokot brandsky vyjebaný. Jedna versus 9 kokot. To nebolo jedna versus 9 kokot. Ty si nafeedoval. Jebnutý kokot si feedoval, jak jebo. Jebaný kokot prostý. Jebnutý kokot feedersky. Bejtuješ do kokoti, chodíš sám a feeduješ ako dojebaný najzel. Kokot dojebaný. Jebnutý kokot brandsky, čo je toto za kokota z prostého. Jebnutý kokot. Jebnutý kokot si to razí a feeduje sám. Dojebaný primitív. Je mi zle zvá hajzlo, totálne je zás nuggets zo všetkých do piče. Nuggets do piče. Skurvený dojebaný gets, ten brand sprostý dojebaný. Nafidoval celý tým do piče, nepriateľský, kokot. Ako mák si to razí sám do piče. Jebnutý chuj. Si to razí vprede, vprede, to je kokot, to je kokot. Podobne ako Shen, podobne ako jednotý Vars. Banda kokotov. Úplne nuggets vy kokoti. Úplne zás nuggets. Banda primitivo. Si myslel, že dobre hral ten kokot. 10-krát skápal, 10-krát skápal zadarmo. Jebnutý. Je rozdiel, či engageuješ s engagerom, alebo engageuješ s AP diálkarom. To je veľký rozdiel, keď skapem ja a keď skape AP diálkar. AP diálkar nemá engageovať súboje. Nemá. On má čakať na engage a z diálky chytiť toho, koho môže. Tak má hrať AP diálkar. Kokot dojebaný. On niečo hovorí oligarch. Primitív nevie, o čom je jeho šampión. Jebnutí ľudia. Aj to isté sú aj marksmeni, to isté. Chodí ako prví a kokoti. Jak jebnutí varsi do džungličky. To isté brandy, do džungličky sa ide jebkať. Potom si potom povie, že nedokážem mať 1 versus 9, ty kokot dojebaný. Jediné, čo si mal robiť, je stať za Shenom, ty kurva. Mal si stať za Shenom, alebo za niekým si mal stať. Jebnutý primitív. Zlé mi je z vás, vy kurvy, zlé mi je z vás. Dojebané tupé kurvy. Dojebané tupé kurvy. Plej mi z vás zlé. Primitívovia. Primitívovia na plný dojebaný úvezok. Je veľký rozdiel, keď si to milý šampión musí ísť prvý, narazí, ale veľký rozdiel, ako mák si to nikdy nemôžeš naraziť ako prvý. To je plná kurva sprosto. Á, bože, tí ľudia sú jebnutí. Tí ľudia sú tak jednoty, keď ste plný. Tí ľudia sú tak dojebaní. Ten veros bol tak sprostý. V kríkoch stoja v džungličke, dávali si svoje pick-upy jak kokoti. Jak kokoti zdávali svoje p***y. Jebnutí ľudia. Všetko nás naseru na jedného dojebaného ekejma. Jebnutí kokoti. Hlupý zdefragmentovaný kokotí brand. Dojebaný sprostý analfabet. Odjebaný primitív. Varus to isté do piče. Ako ja to nechápem, majú na mide easy kill, to je natiahnutý pred mnou vežou. Tí ľudia tam nejdú, ja to neviem pochopiť. Ako pre nich sú viacej minioni ako kill. Áno, lebo tak ich učia, áno, tak ich to učia. Tak ich to učia. Tak ich to učia. Nedávaj killy, dávaj minionov. Minioni sú viacej ako killy. Tak ich to učia. Tak ich to učia, bohužiaľ. Vyjebaný hajzli do piče. Kokoti brand.
On bol najväčší problém celého týmu, ten kokotí, ten jebnutý fiderský Gašpar dojebaný. Ktorý bol vždy mŕtvý, že sa hýbal ako kokot. Mentálne odjebané sprosta, kurva. Šestkrát som skápal na piče. Kvôli čomu? Kvôli kokotom jebnutým. Kvôli to sa nedalo vyhrať, tá hra už na začiatku. Bolo jasné, že je to prehra. Bolo jasné, že je to v prvom momente, ako som videl, čo Bren robí. Jak kokot chodí hore-dole. Jak kokot chodí hore-dole. Ide na mid, keď tam nemá ísť. Keď tam má ísť, tak tam nejde. Potom chodí non-stop do džungle skapínať Varus. Ten kokot, jemu to musel obejebať. On si nevie uvedomiť, že je dole sám. Ako tí ľudia sú jebnutí, oni si nevedia uvedomiť, že som tu sám. Proti dvom, asi ja môžu ľahko... Ja neviem. Títo ľudia vôbec nerozmýšľajú vôbec. Oni len razia dopredu, to je všetko. Aj druhý tým robí presne to isté ako náš. Bez, vypnú mozog, razia dopredu. Jeden tým musí vyhrať, he? Jeden tým musí vyhrať. A obidva týmy hajú rovnakú piču, len razia. Bez mozgu, vypnú mozog, razia. Any, jak kokot, vypnutý mozog, razí. Timo, vypnutý mozog, razí. Caitlyn z Lux, vypnutý mozog, razí. Hekaj, ten má takisto vypnutý mozog, to bol kokot jak žumpa. Chcel by som vedieť, ako vyzerá ten kokot. Dominoval kokota, wow, neskutočne ťažké. Neskutočne to ťažké dominoval taký hajzlo, ako je ten Brent, ako je ten Varus. Jebnutí ľudia. Brent sa tam ide dojebať. Brent sa tam nakoniec ide dojebať. Ten meta celý čas nebol, lebo týpojem bol znova mŕtvý ten kokot. Ako vždy zadarmo. Do džungle sa jebkať. Nie, to sú tí ľudia, ktorí si myslia, že jedna za jedna sa oplatí, som o co sa tam jebe. Nie. Nemôžeš takto hrať ako AP Mark. Nemôžeš ako squishy šampión si to raziť do nepriateľského týmu. To je ten fakt. Keby jal Irelia, keby jal Riven, keby jal Garena, v pohode, nepoviem ani piču. Ale on si myslí, že to vie. Keď hráva AP Maga ako raziča dopredu a feeduje. Lebo jeho zabijú hneď, jeho zabijú instantne. Ja tam aj nestihnem dojsť, ale on je mŕtvý. Taký Garen, taká Irelia, taký Yori. Vydrží chvíľu, stihnem tam dojsť, dám fargy náspäť. Lenže kokot? Kokot pre? AP Mag? Squishy? Chodí prvý a si myslíš, že jedna za jedna sa oplatí? Kurva jebnutá. Ja nedokážem dať jedna versus, bože, ty si kokot. Bože, ty si kokot. Bože, to boli kokoti. Bože, to sú nehrateľné zápasy. Na chvíľu som sa ukázal na mne, na chvíľu. Na chvíľu som sa ukázal sa na mne, instane mŕtvy. To bolo žiaľ. A preto to nerobím. Lebo to... Ako keby to bolo jedna na jedna zaručené, tak by som ešte ostal vo svojej línii. Lebo nemám ani taký problém jedna na jedna ostať. Ja mám problém hlavne s týmto. Že to nie je jedna na jedna. Mňa chodí dojebávať non-stop džungler. A ten kokot na mňa buď jebe, alebo tam nebude na čas. A potom ja keď skápem, je koniec zápasu. Jak ja začne skápem na začiatku, je koniec zápasu. Na kýho piče som ešte na ten dojebaný mít. To je jedna na jedna. To v živote nebude. Oni vidia, že ja nemám flash, oni budú po mne chodiť. Preto po mne chodia podľa na non-stop. Ja keď som v línii, to je jedno, na tope, na mide, ja som non-stop gankovaný, mňa to nebaví. Mňa to nebaví. A to nie je najhorší faktor. Najhorší faktor je ten, že môj kokotí tým nafeeduje a potom aj tak nič nespravím. Mne nepomôže mi dať 3 levely vpredu, 2 levely vpredu, ma nespasí nejako. Nemám peniaze, nemám nič. Čo mi pomôže 2-3 levely kokoti? Killy nie sú dôležité, levely sú dôležité a minióny. S miniónom v živote nebudem tučný. Ani s miniónom nebudem tučný, ani s dojebaným levelom nebudem tučný. Keby hacker nemal ani jeden kill, tak by z neho bolo iba veľké hovno. Aj keby mal 200 minió a 20 minút, by z neho bolo hovno. Bože, tí ľudia sú tak sprostí. V živote nepochopia, o čom to je. V živote. Ako ja by som chcel vidieť človeka, ktorý dominoval,
No nedominuješ, keď máš 0, 0, no nedominuješ. Môže mať 200 miniónov, však to poznáme, však zvedel to Amumuho. Minióny ti nepomôžu nejako, ani levely, si slabý, si kokot. Ty potrebuješ, lebo ty nebudeš silný, keď druhý tým bude silný. Ty budeš silný, keď oni budú nonstop mŕtvi. Keď oni budú nonstop dominovaní v depresiách. A ľudia to v živote nepochopia. Pustiť. To pičoky sú nasraní na takýchto kokotov. Že ja som nedal full noodle. To piči, že ja som nedal full noodle na začiatku. Ty to ich keci kokocké čítať. Ako, ja nie som nasraní z tej, hej, ja som nasraní z toho, čo písal ten kokot. Že to piči, že ja som nedal full noodle, to piči. Kokot si myslí, aký je dobrý, že on nedokáže dať 1 versus 9 a nafeedovala kurva. On, kto je engageovať nemá, on, kto je nemá chodiť ako prvý. On si to razí. A myslí si, že jedna za jedna sa oplatí. Kokot jebnutý. Kokot nám nejde ani spustiť. Deban, hajzelstvo. No aj to musí byť rýchla, to musí byť rýchla akcia. Ja nemôžem ísť moc zlom nám ide, ja musím byť jedna línia naspäť. A toho deadmana asi budem musieť brať z toho druhého. Piče, skoro taká kokotina. Ja sa nejdem dostatočne rýchlo po tej mape, ja to nestíham pokrývať potom. A čo mám byť? Ako som to mohol predtým stíhať pokrývať? Ako som mohol dokázať zvíjať s dvoma AP vecami? Bez tej rýchlosti. Ako? Ako som mohol vyhrávať zápasy? No jasné, vyhral som zápasy, to bol geniálny kombo som mal. Mal som Rylandera, Rylandera, to dokopy dalo neskutočne silný damage. To kombo už nie. A plus, bol Doran, Ring sa oplatil stávať, to ma liečilo jak svinia. Heal som mal jak svinia. Takisto to zrušil. Nie, to bol proste doposlej do piče, táto sezóna je úplne v piči. Všetky zmeny, ktoré spravili, to je hlavne zmena veci. No nič, idem ja kúkať Černochov, komunikuje. Všetky dojebané veci, ktoré zmenili posledne, do piče. Nemôžem chodiť už Dark Seal, nemôžem chodiť Potiony. Môžem chodiť ani piče. Netá je dojebané kurve, tieto ľudia. Mentálne odjebané zásate kurve. Jebo tak kokoty. Tupe sproste prízemné mentálne dojebané kurvy. Jebo tak pejmety, jebo tak kokoty tam jeď spustiť. No spustím v task manažeri niekde. Task manažeri niekde spustiť. Ja som mentálne dojebané sproste kokoty. To by jebnutý, ja som to piče. Jebnutý kokot. Mentálne dojebané sračka. Mentálne dojebané tupa primitívna sračka. Nič to nefunguje do piče. Celá rekordovacia scéna sa zafrizovala. Mentálne to je veľmi sprostý rozum. Tupý kokot jebnutý. Bitch.